Vítam vás pri ďalšom videu z stavby našej buchánky. Konečne sa posunieme trošku ďalej od zahrádky. A to, že nakoniec som sa rozhodol spraviť si pár dier do strechy. Prvá diera bude toto. Cez to pôjdu káble zo zahrádky dovnútra. A druhá diera bude tento Maxdom fan, ktorý pôjde na strechu. On vyzerá nejak... ukážeme si, ako vyzerá. Ktorý nám pôjde na strechu, ukážeme si, ako ho nainštalujeme, ako spravíme dve diery do strechu, potom si na boky ešte pridáme takéto klapky na otváranie na drže, aby to nebolo ich vidno. A ukážeme si, ako vyzerá náš Max Fan dom, ktorý nám bude odsávať teplo a vlhkosť vonku z auta. A pridám to v takej peknej krabici. Ja mám verziu čiernu. Dostanete aj takýto ako keby kryt, ktorý je na to, ako to chcete nainštalovať na bok, aby vám voda nešla dovnútra. Ďalší obsah balíčka je samostatný fén. Vyzerá to nejak takto. Máte handle, fén vnútri. Týmto zatvárate a vlastne ako tú ručku chytíte, ju potlačíte dopredu. Je to lepšie, keď to je napevno. Tlačíte predu, tak sa to otvorí. Teraz vysáva vzduch vonku. Zavriete ho a vlastne to utesníte. To sa potom dá zapnúť a vypnúť. On má vždy jednu rýchlosť, ale my si ho spravíme tak, aby sa dala rýchlosť korigovať. Silnejšie, slabšie. To je jedna časť, ktorá vám príde. Potrebujete vyrezať dieru. Má to veľkosť asi 15 cm, dieru, ktorú budete musieť vyrezať, je tiež okolo 10-12 cm. A ďalej, čo to obsahuje, sú ešte šrubky a potom takýto rozširovač až na 15 cm, ktorý si vlastne potom održíte, ako vy potrebujete. Dostávate k tomu aj šrúbky na primontovanie, ale ja som si kúpil svoje nerezové, aby som mal istotu. Ďalej si vymeníme ešte hadičky od odpadu nafty, pretože tie, čo tam sú, nie sú veľmi dobré a keď sú teplejšie, tak sa rozpínajú a uteká sa tam mať nafta. Kúpil som takúto silikónovú hadičku, čo je nejakých 300 stupňov, vysokotlaková, tak snáď to vyrieši. Potom tu máme tesnenie na zadné dvere a tuto sa nám potom nachádza tmel, ktorým to všetko budeme spájať a izolovať, aby nám cez to netiekla voda. Takže sa presunieme na inštaláciu a rezanie vecí. A ďalej ešte potrebujete jednu vec a to je, ja budem používať takýto rezák na priamočiaru pilku, s ktorou si vyrežeme pekne tú dieru, ktorú potrebujeme. A to chcem všetko stihnúť v dnešnom videu, tak sa dáme na to. Práve sa nachádzame na streche nášho auta. Ideme si ukázať, ako vlastne budem inštalovať to odsávanie na strechu. Ja som si na to odsávanie zobral ten kruh, ktorý máte vlastne na vymedzenie. Mali presne stred. Teraz tu som si pripravil dve tyčky od seba a tu by som ho chcel dať. Tým pádom takto daj, kde umiestnime. Stred použijem tam tú starú anténu a takto snažím s tým nalajnovať, aby to bolo približne v strede nejako. A tu sa bude tým pádom nachádzať náš ventilátor. Teraz si to ideme poznačiť, vnútro si poznačíme a ideme po nástroje a ideme to vyrezávať. A ďalšia diera sa bude nachádzať niekde tuto, keď pôjdu káble. Aby som trafil stĺpik, v ktorých pôjde káble dole. Dáme sa na to. Dieru sme si už vyznačili, kde ju chceme. Tento kruh. Je to približne v strede auta. A ideme teraz vrtačkou si spraviť malú dierku. A potom ideme rezať okolo. Ešte to oblepím, aby som zbytočne nepočúchal. A ideme vyrezať túto dieru. Vyžmilak. A dám si vás takto na opačnú stranu, aby ste videli, čo sa bude robiť. Potrebujem na to, tu niekde vidíte priamočiaru pilu, vrtačku a oblepíme si ten kruh lepiacou páskou alebo prekryvacou páskou
aby ste nepoškrabali svoju strechu tam, kde to nie je potrebné. Takže najskôr ideme tým. Oblepil som ju krásne. OK, máme to ako tak oblepené. Teraz si vrtačkou spravíme prvé 2 dierky. A oficiálne nebude cesty späť, takže si to poriadne rozmyslíte, kam chcete dať tie diery, lebo inak cesty späť už nie je, keď spravíte tú dieru. Takže my ideme na to. No a v tento moment už nie je cesty späť a musíte dokončiť. Ja som spravil tie 4 diery a teraz to idem zo spodu skontrolovať, či tam ničomu nezavadza. A presunieme sa na vyrezávanie s priamočiarou pílou. Takže zo spodu to všetko vyzerá OK. Takže môžeme sa posunúť ďalej a to si to celé vyrezať. No a shit. A máme dieru v našej streche. Ktorá musí byť ešte trošku širšia. Diera už je vyrezaná a oficiálne už nie je cesty späť. Tada! Už nie je cesty späť. Trošku si to zabrusíme a vyskúšame, či náš ventilátor túto zmestí. Let's go! Tak máme tu náš strešný ventilátor a teraz chvíľa pravdy, či sa zmestí. No, chvíľa pravdy, či sa zmestí. Je tam, že nice, sa tam zmestí pekne. Takže ideme to ešte podokončovať. Ešte upravíme tie hrany a spravíme potom ďalšiu dieru, ktorú nám teraz spravíte pre káble. Let's go! Ďalšiu dieru, ktorú si ideme vyvrtať, bude diera na túto vecičku, cez ktorú budeme dávať vlastne všetky káble, ktoré pôjdu zo strechy dovnútra auta. A musíme si teraz nájsť približne miesto, kam to budeme chcieť položiť. Vnútri. No vnútri to budem chcieť dať, tu je taká, ja neviem, ako to nazvať, proste tu je taká drážka a tu by som chcel nájsť do tej drážky, aby pekne káble išli po tej drážke dole, na druhú stranu, kde bude elektrika. Takže tu niekde, čo najbližšie na pravú stranu, aby som musel čo najmenej ťahať káble. Všetko sa potiahnu pekne tu, až dole do elektriky. A tak, aby to z tejto strany nebolo až veľmi nápadné. Takže to si ideme vymyslieť. Ďalšiu dieru ideme si spraviť. Toto, rozhodol som sa, že ho dám túto niekam. Aby tá cesta ku káblom bola čo najmenšia. A aby to nebolo, aby tak nestrčalo aj zvonku. Takže idem si to najskôr približne označiť, kde chcem spraviť prvú dierku. A potom ju tam malým bitom a potom použijeme, sekunda. Potom ideme postup veľkým vrtakom a potom takýmto stromčekom si vyvrtáme veľkú dieru. Je dostatočne veľký na to, aby to tam prešlo. A nebudem ďalej zdržovať, ideme si to označiť, vyvrtať a vy sa pozriete, ako to urobím. Ste popravde, diery do strechy si fakt rozmýšľajte poriadne, kam čo chcete mať a kam čo chcete, aby šlo. Alebo keď už raz dieru spravíte, už cesty späť nie je, ako možno je, ale nie je pekná cesta späť. Ja budem mať len 2, aj tú veľkú som sa fakt veľmi rozhodoval o tom, či ju chcem, ale nakoniec v rámci nejakej prúdenia vzduchu v tomto aute som sa to rozhodol spraviť. A tiež to bude pomáhať proti vlhkosti aj teple, lebo vlastne teplo ide dohora,
Tým pádom to teplo v lete odtiahne pred auta a malo by to pomáhať. Takže fakt si nad tým rozmýšlite, ale keď plánujete spať, odporúčam mať nejaké vetranie aspoň vonku z auta, aby sa vám v tom aute nerobila vlhkosť. A my sa dáme na ďalšie vrtanie. A ďalšia diera je spravená. Ideme si ich teraz zabrusiť a popripevňovať náš ventilátor a aj našu blbosť na elektriku. Let's go. Teraz použijeme ako sa to volá pre Boha? Štaček, šmirgel, proste ja zabudám tie názvy, proste toto. Teraz použijeme a vybrusíme si tie rohy, aby tam zbytočne neboli kúsky, ktoré nepotrebujeme. Vybrusíme si to znútra, aj zvonku, znútra aj zhora a presunieme sa na lepenie a pripravovanie priestoru. A druhú dieru si vyčucháme zvonku, skúsime tam vložiť ten ventilátor a pozrieme sa, ako to vyzerá znútra. Takže let's go. Zobrajte ma so mnou, aby ste videli, jak leziem zatiaľ tú zahradku, lebo schody na to ešte nemám. A pravdepodobne nebudem nikdy dávať ani na karosériu, ale dám len takéto teleskopické zákny, akom potiahnete dole a máte rebrík. Znútra to bude vyzerať nejak takto. A ja som si dal ešte taký sačok, aby všetko špína padala do neho, to odporúčam. Žíme. A tu bude náš ventilátor. Nevyzerá to zle. Docať všetko teplo stadiaľ. Akorát ešte tam ten kábel, to vyrieším. Chcem to opačne, aby ten kábel bol na tej strane. Ale som s tým spokojný, vyzerá to veľmi dobre. A presunieme sa teraz na lepenie a vrtanie ostatných dier. Predtým, ako sa ešte dáme na lepenie, si zopakujeme nejaké veci. Tento ventilátor vám chodí s takouto sadou samoreziek, ale ja tieto samorezky používať nebudem, lebo neviem, či sú nerezové alebo nie. Ale kúpil som si svoje, samé nerezové a nie sú to samorezky, ale sú to len takéto nerezové šruby, ktoré budem krútiť a z vrchu dám podložku, zo spodu dám podložku a dám samozaisťovaciu šrubku. Ale predtým, ako ešte to použijem, rozmýšľam, či to kompletne celé nenastriekam na čierno. Aj tieto vrchy čierne, aj vnútorné časti, či nedám celé do čierna, aby mi to pekne ladilo, aby tam nesvietila tá biela farba. Uvidím ešte, či znútra to asi nechám biele, ale aspoň tento kúsok, čo tu je takýto biely, tak ten chcem tiež nastriekať celý do čierna. Ale idem si teraz vyvrtať dierky, ktoré chcem túto do plastov. A na to budete potrebovať ešte šrubovák, lebo najskôr musíte dať dole tento kryt, to sú šrubky. A potom sa dostanete pekne z výšku. Takže my sa teraz na to dáme. Takto nejako vyzerá náš ventilátor rozobratý. A rozhodol som sa tak, že tento celý bok, čo vlastne je viditeľný, to je tuto, takto po okolo, si budeme striekať do čiernej farby, aby to ladilo zvonkom, čo chcem mať celý tmavý, to je zelená, čierna a tento by tam strašne svietil zo spodu. Takže to prestrikáme do čiernej farby, ale ešte si ideme vyrtať dierky, pretože nebudem používať samorezky. Let's go. Môj plán na prichytenie je takýto. Táto nerezová šrubka. Tuto do diery. Aj s podložkou. Tam dáme tmelu trochu. A malo by to vidno to, malo by to pekne držať a na podložku aj pod tú matku dáme tmel, aby to pekne držalo.
Takže znova je video veľmi dlhé a stále ho chcem držať nejakých do 15, 17, 18 minút, aby to video sa nebolo až príliš dlhé. Takže zase toto video rozdelíme na dve časti, ktoré video zase týždeň od seba. Takže zatiaľ dúfam, že sa vám video, čo ste videli, páčilo. Pokročili sme nejak so výstavbou a už budeme pokračovať len rýchlejšie a rýchlejšie. A dúfam, že sa vám video páčilo. Tak áno, budem rád za like, odober, zvonček po prípade. Vidíme sa pri ďalšom videu alebo pri pokračovaní tohto videa. Tak čaute.